pozdravujem všetkých nadšencov a priaznecov umenia, ako aj Slovenského národného divadla. Práve ste mohli byť súčasťou pripravovanej premiéry Sennosti Svetozemskej, ale predtým, aby ste dlho nečakali, máme pre vás pripravený pestrý výber, tak ako aj pre milovníkov baletu, opery či nohry. Budúci týždeň vám balet pripravil predstavenie Duo, kde môžete vidieť choreografie od dvoch svetoznámych choreografov ako Nacho Duato a Uwe Scholz. V prvej časti môžete vidieť od spomínaného Nacha Duata dielo pod názvom Duende, kde môžete vidieť plastiku a ladnosť pohybov tanečníkov. No a v druhej časti pod názvom Druhá symfónia od Uwe Scholza môžete vidieť ťažkú a presnú techniku klasického tanca. Z opery by som vás rád pozval na predstavenie Netopier, kde vás okrem skvelých výkonov solistov opery Slovenského národného divadla na vás čaká ešte veľa komédie, humoru a vtipu. V činohre je pre vás pripravená vynikajúca rozprávka Mechúrik Koščúrik pre všetkých našich najmenších, takže detičky, mamičky, šu do divadla. Ty vieš hrať na husle? Husle, samozrejme, že hrám na husle, veď vidíš, že hrám na husle, od malička hrám na husle. Prečo by som nehrala na husle? Husle, to je krásny nástroj. Majú 4 struny, E, A, D, G, hrá sa s hladom a držia sa pod bradou. Ja som Miška Kokoluška. A ja som Žabka Rapotáčka. Milí diváci, ako sami vidíte, je si z čoho vyberať, čiže neváhajte a navštívte nás. Majte sa.